24. kapitola Odmietnutie v Nazarete Ježiš prišiel do synagógy v Nazarete, kde mu podali zvitok proroka Izaiáša. Čítal z neho mesiášske proroctvo, ktoré vzťahol na seba. Obyvatelia Nazareta však jeho mesiášstvo odmietli. Radostné dni Kristovej služby v Galilei zatemnil tieň. Obyvatelia Nazareta spasiteľa zavrhli. Vraveli: Vary to nie je tesárov syn? Ježiš sa v detstve i v mladom veku zúčastňoval na bohoslúžbách aj so svojimi bratmi v nazaretskej synagóge. Len čo začal verejne pôsobiť, nebýval s nimi. Bratia však o ňom vedeli. Keď prišiel opäť medzi nich, ich záujem a očakávanie naplno ožili. Videl známe tváre tých, ktorých poznal z detských čias. Bola tu jeho matka, bratia a sestry, a keď v sobotu vošiel do synagógy a sadol si medzi prítomných, všetky oči sa obrátili na neho. Pri bohoslužbe bolo zvykom, že starší prečítal niečo z prorokov a napomínal ľud, aby ďalej očakával prichádzajúceho, ktorý nastolí slávne kráľovstvo a odstráni všetok útlak. Snažil sa povzbudiť poslucháčov a zdôraznil tie slová písma, ktoré svedčili o blízkosti slávneho mesiášovho príchodu. Zvlášť zdôraznil myšlienku, že sa zjaví v čele vojska a vyslobodí Izrael. Ak bol v synagóge rabín, očakávalo sa, že on prednesie kázeň a niektorý Izraelec bude smieť čítať z prorockých spisov. Túto sobotu požiadali o slovo Ježiša. Stal, aby čítal. Podali mu knihu proroka Izaiáša. Prečítal známe proroctvo o Mesiášovi. Duch pána je nado mnou, lebo ma pomazal zvestovať chudobným evanielium a uzdravovať skrúšených srdcom. Poslal ma oznámiť zajatým prepustenie, slepým vrátiť zrak, utláčaných prepustiť a vyhlásiť milostivý rok pánov. Na to zvinul knihu, vrátil ju sluhovi a sadol si a oči všetkých v synagóge sa upreli na ňo. Všetci mu prisviečali a obdivovali jeho láskavú reč, ktorá plynula z jeho úst. Ježiš tu stál ako živý vykladač proroctva, ktoré bolo o ňom samom. Na vysvetlenie prečítaného textu hovoril o Mesiášovi ako o pomocníkovi utláčaných, vysloboditeľovi zajatých a lekárovi trpiacich, ktorý slepým vracia zrak a svetu zjavuje svetlo pravdy. Dojímavý spôsob a obdivuhodný dosah jeho slov zapôsobil na ich srdcia tak mocne, ako to predtým nikdy nepocítili. Vplyv Božej moci strhol všetky priehrady. Ako kedysi Mojžiš, aj oni smeli vidieť toho neviditeľného. Pod vplyvom Ducha Svetého odpovedali vrúcným Amen a chválili Boha. Keď však Ježiš oznámil, dnes sa naplnilo toto písmo, ktoré ste práve počuli. Náhle boli nútení premýšľať o sebe i o tom, čo povedal. Oni, Izraelci, Abrahamové deti, boli predstavení ako zotročený ľud oslovoval ich ako väzňov, ktorých treba vyslobodiť z moci zla, ako by boli v temnote a potrebovali svetlo pravdy. Zasiahol ich píchu a podnietili ho bavy. Ježišové slová naznačovali, že jeho poslanie medzi nimi bude celkom odlišné od ich predstáv. Ich skutky by sa mohli dostať do nového, ostrejšieho svetla. Obrady síce vykonávali presne podľa predpisov, Napriek tomu sa báli jeho jasného a skúmavého pohľadu. Pýtali sa, kto je tento Ježiš? Ten, ktorý si privlastňoval slávu Mesiáša, bol synom Tesára a pracoval v dielni svojho otca Jozefa. Výdavali ho pri namáhavej robote, poznali jeho bratov a sestry a vedeli, ako žije a čo robí. Vyrastal medzi nimi od detstva až do dospelosti. Aj keď celý jeho život bol bezúhony, nechceli veriť, že by bol tým zasľúbeným. Medzi jeho učením o novom kráľovstve a tým, čo počuli od svojich starších, bol priepastný rozdiel. Ježiš sa ani slovom nezmienil o tom, že by ich mal vyslobodiť spod nadvlády Rímanov. Počuli o jeho zázrakoch a dúfali, že im svojou mocou pomôže. Ježiš! však nič také nenaznačil. Začali pochybovať. Ich srdcia sa napriek chvíľkovému obmekčeniu ešte viac zatvrdili. Satan sa rozhodol, že zaslepené oči nebudú onoho dňa otvorené a zotročení nebudú vyslobodení. Preto sa ich všemožne snažil udržať v nevere. Pohrdli znamením, ktoré ich napomínalo, že k ním prehovoril sám vykupiteľ. Ježiš však prejavil svoje božstvo tým, že odhalil ich zmýšľanie. On im vravel: Ak ste mi pripomeniete príslovie Lekár lieč sám seba. Počuli sme, čo všetko sa stalo v Kafarnaume, urob to aj tu, vo svojej vlasti. A dodal: Veru hovorím vám, ani jeden prorok nie je vzácny vo svojej vlasti, ale vravím vám pravdu. Mnoho vdov bolo v Izraeli za dní Eliáša. Keď sa zavrelo nebo na tri roky a šesť mesiacov a nastal veľký hlad po celej krajine. A ani k jednej z nich nebol poslaný Eliáš, iba gonej vdove do Sarepty v Sidone. A mnoho malomocných bolo v Izraeli za proroka Elizea a ani jeden z nich nebol očistený, iba sírčan Námán. Na pochybovačné otázky svojich poslucháčov odpovedal Ježiš príkladmi zo života prorokov. Všetko úsilie Božích služobníkov marila zatvrdilosť a nevera ľudu. Kto však mal citlivé srdce a neochvejnú vieru, neprehliadol v činnosti prorokov dôkazy Božej moci. Za Eliáša bol Izrael ďaleko od hospodina. Zotrvával v hriechu a odmietal varovanie ducha z úst Božích poslov. Pripravil sa tak o Božie požehnanie. Hospodin obišiel izraelské domy a svojmu služobníkovi našiel útočisko v pohanskej krajine v príbytku ženy, ktorá nepatrila k vyvolenému ľudu. Táto žena získala hospodinovú priazeň. Žila totiž podľa poznania, ktoré dostala, a bola ochotná prijať ďalšie svetlo, ktoré jej Boh posielal prostredníctvom svojho proroka. Z rovnakého dôvodu obišiel Boh začias Elizeja aj malomocných v Izraeli. Pohanský šľachtic Námán bol presvedčený o spravodlivosti, žil verne a cítil, že potrebuje pomoc. Bol pripravený prijať dary Božej milosti. Bol nielen uzdravený zo svojho malomocenstva, ale aj požehnaný poznaním pravého Boha. Naše postavenie pred Bohom nezávisí od množstva prijatého svetla, ale od toho, ako podľa tohoto svetla žijeme. Pohania, ktorí žijú tak spravodlivo, ako im to ich poznanie dobrého a zlého dovoluje, sú na tom oveľa lepšie, než tí, čo sa k Bohu hlásia ale svetlo prehliadajú a každodenným životom svoje význanie popierajú. Odmietnutie Ježiš sa svojim prejavom v synagóge dotkol podstaty samospravodlivosti svojich poslucháčov a oznámil im trpkú pravdu, že opustili Boha a zradili svoje prednostné poslanie byť vyvoleným ľudom. Každé jeho slovo sa im zarezávalo do svedomia ako nôž, keď sa dozvedeli, aký je ich skutočný stav. Viere, ktorou ich spočiatku nadchol, sa teraz vysmiali. Nechceli pripustiť, že by niekto s takým nízkym pôvodom a z takej chudobnej rodiny mohol byť niečo viac než obyčajný človek. Z ich nevery sa zrodila zloba – Ovládol ich Satan a oni začali na Spasiteľa zlostne kričať. Odvrátili sa od toho, ktorého poslaním bolo liečiť a uzdravovať, a práve tým prejavili vlastnosti nepriateľa. Len čo sa Ježiš zmienil o požehnaniach, ktoré dostali pohania, prebudila sa v jeho poslucháčoch národná pícha a jeho slova zanikli vo vzniknutom rozruchu. Tento ľud sa píšil zachovávaním zákona, no teraz, keď sa Ježiš dotkol ich predsudkov, boli schopní aj vraždiť. Zhromaždení sa vrhli na Ježiša a vyhnali ho zo synagógy i z mesta. Zdalo sa, že si všetci prajú jeho smrť. Dohnali ho až na okraj priepasti a chceli ho zvrhnúť do nej. Ozývali sa výkriky a kliadby. Niektorí ho chceli kameňovať, no on sa im náhle stratil. Nebeskí poslí, ktorí boli s ním v synagóge, chránili ho aj v tomto rozvášnenom dave. Vymanili ho z rúk nepriateľov a odviedli do bezpečia. Nebeskí anieli podobne ochránili Lóta a bezpečne ho vyviedli zo Sodomy. Ochránili aj Elizea v malom kopcovitom meste, keď bolo na okolitých kopcoch plno koní, vozov a veľkého zástupu ozbrojencov sírskeho kráľa, Elizeus videl na svahoch vrchov Božie armády, kone a ohnivé vozy okolo Božieho služobníka. Nebeskí anieli podobne sprevádzali verných kristových nasledovníkov v každej dobe. Proti tým, ktorí chcú zvíťaziť, broja všetky mocnosti zla. Kristus však chce, aby sme hľadeli na to, čo nevidieť a videli nebeské vojská, ktoré vyslobodzujú všetkých, čo milujú Boha. A len keď vo svetle večnosti pochopíme zámery Božej prozreteľnosti, dozvieme sa, z akých nebezpečenstiev, viditeľných i neviditeľných, nás títo anieli vytrhli. Potom poznáme, že celá nebeská rodina sa zaujímala o rodinu pozemskú a že Boží posly každodenne sprevádzali naše kroky. Keď Ježiš čítal v synagóge z prorockého zvitku, poslednú časť týkajúcu sa Mesiášovho diela skrátil. Po slovách Ohlásiť pánov milostivý rok vynechal slová a deň pomsty nášho Boha. Táto časť prorockej reči bola práve taká pravdivá ako úvodná, a Ježiš nezaprel pravdu, keď o nej pomlčal. Na týchto posledných slovách si však jeho poslucháči veľmi zakladali a netrpezlivo čakali ich naplnenie. Zvolávali súdy proti pohanom a neuvedomovali si, že sami sú hriešnejší než ostatní. Veď sami najviac potrebovali milosť ktorú pohanom tak radi odopierali. V ten deň, keď bol Ježiš medzi nimi v synagóge, mali jedinečnú príležitosť počuť nebeský hlas. Ten, ktorý rád udeluje milosť, chcel ich zachrániť pred záhubou, ktorú na seba privolávali svojimi neprávostiami. Bez ďalšej výzvy činiť pokánie sa ich ešte nemohol vzdať. Na sklonku svojho pôsobenia v Galilei znova navštívil domov svojho detstva. Odvtedy, čo ním opovrhli, rozniesla sa zväzť o jeho kázaní a zázrakoch po celej zemi. Nikto nemohol pochybovať o jeho nadprirodzenej moci. Nazarečania vedeli, že všade konal dobro a uzdravoval všetkých, ktorí boli v moci satana. V okolitých dedinách nebol ani jeden dom, v ktorom by sa ešte vyskytovala nejaká choroba. Ježiš tadiaľ prešiel a uzdravil všetkých chorých. Milosrdenstvo, ktoré sa prejavilo v každom čine jeho života, svedčilo o jeho božskom pomazaní. Keď potom nazarečania znova počúvali jeho slová, pôsobil na nich Boží duch. No ani teraz nechceli pripustiť, že ten, ktorý vyrastal medzi nimi, by ich mohol niečím prevyšovať alebo sa od nich líšiť. Stále ich znepokojovalo, že sa pokladal za zasľúbeného a že im upieral príslušnosť k Izraelu. Podľa neho si nezaslúhovali Božiu priazeň práve tak ako pohania. Napriek tomu, že sa pýtali, odkiaľ to ten človek má, Aká je to múdrosť, ktorej sa mu dostalo? Aké mocné činy sa dejú jeho rukami? Nechceli ho prijať ako Krista, Božieho pomazaného. Spasiteľ nemohol urobiť medzi nimi veľa divov práve pre ich neveru. Len niekoľko srdc prijalo jeho požehnanie a preto spasiteľ odtiaľ odišiel, aby sa sem už nikdy nevrátil. Nazarečanov aj naďalej ovládala nevera, ktorú v sebe prechovávali. Zachvátila aj veľradu i celý národ. Keď kňazi a ľud prvýkrát zavrhli moc ducha svetého, bol to začiatok ich konca. V snahe dokázať, že sa nemýlili, keď na začiatku Krista odmietli, neprestali prekrúcať jeho slová. Ich odmietavý postoj k pôsobeniu ducha vyvrcholil Golgotským krížom, zničením ich mesta a rozohnaním národa do všetkých končín zeme. Ako rád by bol Kristus otvoril Izraelovi prevzácne poklady pravdy. Ich duchovná slepota mu však nedovoľovala zjaviť im pravdy o svojom kráľovstve. Ponúkalo sa im nebeské svetlo, ale oni ustrnuli vo svojom význaní a v bezduchých obradoch. Kupovali plevy a šupky, hoci mali na dosah chlieb života. Prečo usilovne neskúmali Božie Slovo, aby poznali, či sa nemília? Starozmluvné spisy jasne zaznamenávali každú podrobnosť Kristovej služby, a on sa stále znova odvolával na prorokov s vysvetlením: Dnes sa splnilo toto slovo, ktoré ste práve počuli keby úprimne skúmali písmo a svoje názory porovnávali s Božím slovom, Ježiš by nemusel plakať nad ich zatvrdilosťou. Nemusel by oznámiť, váš dom vám ostáva pustý. Mali možnosť poznať dôkazy jeho mesiášstva a mohli sa vyhnúť záhube, ktorá postihla ich pyšné mesto. Zaslepovali ich nezmyselný fanatizmus. Kristovo učenie odhaľovalo ich povahové nedostatky a vyzývalo ich činiť pokánie. Keby prijali jeho slova, museli by zmeniť svoje správanie a vzdať sa svojich milných predstav. Aby získali nebeskú slávu, museli by sa vzdať slávy svetskej. Keby sa rozhodli prijať rady tohto nového učiteľa, museli by zavrhnúť názory popredných učiteľov a mysliteľov svojej doby. V Kristovej dobe pravda nebola obľúbená a nie je obľúbená ani dnes. Nepopulárna je odvtedy, čo ju Satan človeku znevážil a namiesto nej ponúkol klamné predstavy o sláve. Nestretávame sa aj dnes s teóriami a náukami, ktoré nemajú oporu v Božom slove? Aj dnes ľudia tvrdohlavo lipnú na svojich tradíciách, ako kedysi židia židovských vodcov ovládala duchovná pícha. Ich homba za vlastnou slávou sa prejavovala aj vo svetiňovej službe. V synagógach hradi sedávali na popredných miestach. Na trhoviskách s obľubou prijímali poklony a s uspokojením počúvali svoje vznešené tituly. Čím menej bolo pravej zbožnosti, tým žiarlivejšie strážili svoje tradície a obrady. Sebecké predsudky im natoľko zatemnili chápanie, že moc Kristových presvedčujúcich slov nevedeli zladiť s jednoduchosťou jeho života. Nechápali, že pravá veľkosť sa zaobíde bez vonkajšieho lesku. Podľa ich mienky chudoba tohto človeka nebola v súlade s jeho mesiášským poslaním. Pochybovačne sa pýtali, ak je naozaj tým, za koho sa vydáva, Prečo je taký skromný? Ak sa obíde bez zbraní, čo bude s našim národom? Ako inak by si mohla tak dlho očakávaná moc a sláva židovského kráľovstva podriadiť národy? Či proroci neoznamovali, že Izrael ovládne celú zem? Mohli sa azda títo veľkí náboženskí učitelia míliť Židia však Ježiša nezavrhovali len preto, že sa v jeho živote neprejavovala vonkajšia sláva. On bol stelesnením čistoty a oni boli nečistí. Medzi ľuďmi žil ako vzor nepoškvrnenosti. Jeho bezúhoný život odhaľoval ich srdcia. Jeho úprimnosť bola výčitkou ich neúprimnosti zjavovala prázdnotu ich zdanlivej zbožnosti a odhaľovala ich neprávosti v ich hohavnej povahe. Po takomto svetle netúžili. Keby Kristus obracal pozornosť na farizejov a vychvaľoval ich učenosť a zbožnosť, ochotne by ho prijali. On však hovoril o nebeskom kráľovstve ako o zdroji milosti pre všetkých ľudí s takou predstavou náboženstva sa nemohli zmieriť. Svojim príkladom a učením bohoslúžbu len znevažovali. Ježišov záujem o ľudí, ktorých sami nenávideli a zavrhovali, roznecoval v ich pyšných srdciach tie najhoršie pudy. Napriek všetkej vystatovačnosti, že pod vedením leva z júdovho kmeňa bude Izrael vyvýšený nad všetky národy, boli by skôr zniesli sklamanie svojich ctižiadostivých nádejí, než kristovo karhanie ich hriechov a výčitky, ktoré cítili už v samotnej prítomnosti jeho nepoškvrnenej čistoty.